Počas tohto víkendu prebieha v obchodnom centre Max v Prešove jedinečná akcia, ktorá nesie názov Dni originality. Je to druhé vydanie tejto akcie. Prvýkrát sa to konalo asi pred pol rokom v Poprade, tentokrát je to tu v Prešove. Je to spojené, vlastne je to v rámci štvrtých narodenín tohto obchodného centra, takže sú to vlastne také trošku originálne narodeniny. Predstavuje sa tu 32 umelcov z celého Slovenska, sú to rôzni remeselníci, dizajnéri, umelci, naozaj veľmi kreatívni ľudia. Sú tu umelci, ktorí boli aj v Poprade, sú tu noví umelci, je tu dokonca umelecká škola, takže vlastne dohromady to je 32 umelcov plus umelecká škola tu z Prešova. Je tu pán, ktorý vyrába vlastne, by som povedal, nože na mieru. Sú tu veci ako výroba kraslíc, je tu samozrejme, sú tu šperkári, je tu naozaj množstvo zaujímavých ľudí. Cez hodváb až naozaj cez kov až po drevo. Zákazníci obchodného centra, ktorí navštívia toto originálne podujatie, si majú možnosť vlastne jednak pozrieť toto originálne predstavenie a jednak samozrejme zakúpiť si rôzne zaujímavé veci, ktoré môžu samozrejme skrášliť ich domov.